Práve som to prekladala prakticky článok na prekladový seminár do školy na skúšku. A tak trošičku som z toho, akože teraz si to dám, tak akože odložím si to. Upravila som strašne veľa vecí, skratila som veľa vecí, pretože som veľa vecí. Trošku som to preformulovala. Nech to dáva hlavu a petu. Teda nech to má hlavu a petu. Zde už sa nevadí vyjadrovať. A uvidíme, ako to potom dopadne. Teraz sa vrhnem na poznámky na tento seminár, na skúšku. Pravda vie, že neviem, ako bude skúšať, či v angličtine alebo v slovenčine. Ale tak hold, shit happens. Najskôr si teda poznámky asi urobím v slovenskom jazyku a potom si ich len jednoducho dám do angličtiny alebo opačne, to je jedno. A uvidíme, ako to bude. A potom by som sa chcela vrhnúť na to, až budeme teda poznámky. Samozrejme učiť. Ale taktiež by som chcela si spoznámkovať aj literatúru a potom aj ostatné predmety, ktoré budem mať postupne akože skúšky. Keďže prakticky skúšky máme skoro stále, takže celý tento január bude takýto skúškovitý. Hope. Wish me a good luck. I appreciate it. Peace. Inak, ak čakáte teda na nejaký nový článok alebo novú časť na blog, tak sorry about that, ale jednoducho teda veľmi sa to ospravedlňujem pre neangličtinárov, ale jednoducho som teraz dosť zamestnaná týmito vecami do školy, keďže je to hlavne aj to, že je to môj posledný akože semester na výške, prakticky na tejto hlavne na výške, pretože neviem, či plánujem vôbec ísť na magistru, aj keby som šla, tak určite iný obor, pretože ako vidíte, tie moje kruhy pod očami, málo čo spím, unavená som skutočne a ešte keďže som aj pracovník na plný úväzok, je to docela dosť veľký zaberák. Takže mám čo teda robiť, no. Čo vám poviem. Aj.